Pojď, rovno, rovno, mami. Pojď, Gadě. Ještě trochu. Já se trošku bojím. A jsme na městě. No. Aha. Tata. A čo? Akože, Aďové auto? Ale nie auto. Auto nás za tým prekvapkom dovezie. Ja mám nasadnúť spolu s Aďom do tohto auta? Áno. No nie, nikdy. Už som to raz urobila. A mimochodom, Adam je mizerný a nezodpovedný vodič. Čože? Áno. A čo ty si nepamätáš na tú našu slávnu cestu na tanečnú súťaž? Kde sme zastali uprostred cesty, 10 kilometrov sme hľadali najbližšiu pumpu, potom som skoro prišla o nohy, umrela od smedu a dostala som senú nádchu. Vieš, čo nemáš vyvinuté, Zuzi? Tak počúvajte, vaša mama nemá vyvinutý spomienkový optimizmus. Ale mám. Lenže táto situácia sa jednoducho vylepšiť nedá. A vieš, čo si pamätám ja z tejto situácie? Viete, čo si pamätám ja? Že sme sa viezli na kope sena uprostred krásnej krajiny za cvrlíkania cika. To si pamätám ja. Čo? To sa vážne stalo, mami? Zažili ste romantickú jazdu. Áno, to sa stalo, ale až potom. Pretože predtým som sa skoro zmrzačila. Skoro som umrela. A viete prečo? Pretože váš ujo Aďo zabudol natankovať benzín do auta. Čo? Ty si zabudol naliať benzín do nádrže? Áno, áno. Presne tak. Zabudol. Zabudol na takúto samozrejmú vec, ktorá napadne aj malého chlapca. Ale odvtedy už som sa najazdil. Akože s týmto tu? A na čo tu jazdí? Na slnečnú energiu alebo na ľudskú lásku? No, budeš prekvapená, ale toto tu jazdí na benzín. Okrem toho ideme iba na kraj mesta. A všetko je vyasfaltované. Tak sa neboj. Nie, v žiadnom prípade. Ja nikam nejdem. Nie, ja s tebou. Ja keď ťa uvidím za volantom, tak mne sa urobí zle. Nie, príde zle, vážne, nie. Ale mami, tak si... Nie. Tak si tú šatku zazdaj okolo očí a nebudeš nájdať... Nie, toto sa budem cítiť ako rukojenička. Mami, prosím. Prosím, prosím, mami, prosím. No. Dobre, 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 tak ja to... Yes. Áno? No. Ale dúfam, že neolutujem. Prosím, madam? Idem. Pardon? Pani? To kam ste ma to priviedli? Tak. Tarará. To čo je? Dúfam, že si ma neprihlásil na nejakú súťaž. Toto nie je súťaž, to je party. A čo mi tu akože? Mama, stále len pracuješ. Mala by sa niekedy aj zabaviť. To vymyslel Aďo, super, že? Áno, je to super, lenže pozrite sa na nich a pozrite sa na nás a nájdete 5 rozdielov. Dobre, ich je viac, hej? Oni tancujú, my nie. Tak, ešte niečo? Áno, oni sú super vystajlovaní. To nechcete, aby sme tam išli tancovať v rifliach? Pozri sa. Čo je toto? Ty si zohnal kostým. No, pre nás všetkých. A bez Becky by som to naozaj nezvládol. Vygooglila som adresu takej požičovne. Skočili sme tam a máme úplne všetko. Aj túto super vecičku na parádny retro chess. Dobre. Degel. To sa mám akože... Mám sa tu prezliekať? Aha, ale nie. Poď, prezlečieme sa za rohom. No poď. Aha, dobre.